Milí vlastenci, voľby sú tu už za pár dní. Nevieme síce, kto má aké preferencie, lebo prieskumy teraz ulietávajú, ale vieme, že mnohé malé strany sa do parlamentu na 100% nedostanú. A hrozí, že prepadnú zhruba 2% hlasov, ktoré budú v parlamente v boji proti progresívcom strašne chýbať. Chcem preto s pokorou a maximálnou úprimnosťou vyzvať predstaviteľov malých politických strán, aby netrieštili pronárodné hlasy, aby v tomto štádiu už odstúpili z volieb a odporúčili svojim sympatizantom voliť Hnutie Republika, ktoré je dlhodobo na zvoliteľných priečkach. Preto prosím malé strany, ako napríklad SOS, Vlastenecký blok, Slovenské hnutie obrody, Srdce, Slovenská národná jednota, ale aj stranu Kotlebovci, aby sa zachovali štátnicky a spravili správnu vec pre Slovensko. Hnutie Republika má s týmito stranami najväčšie programové prieniky a o čo viac poslancov v rámci vlasteneckých síl získame, o to viac z tohto nášho spoločného vlasteneckého programu presadíme. Tak, ako sme presadili napríklad zákon o povinnom zverejňovaní zápisníc volieb. To dokáže v parlamente urobiť len veľká strana. Nie malá mikrostrana mimo parlamentu, ktorá nepresadí nikdy nič. Hnutie Republika má na rozdiel od malých strán tiež pokrytú drvivú väčšinu volebných komisí, takže dokážeme vlastenecké hlasy ustrážiť. Ak má byť dôvodom prepadnutia 10 000 hlasov ego jednotlivých lídrov, tak potom sa s pokorou obraciam na vás, voličov. Nenechajte svoj hlas zbytočne prepadnúť, pretože každý jeden hlas nám bude v budúcom parlamente v súboji s progresívcami chýbať. Voľte na istotu, voľte Hnutie Republika. Ďakujeme zo srdca za každý jeden hlas.